Najúspešnejšia slovenská hardrocková kapela všetkých čias, založená v raných 70. rokoch, je opäť na scéne. Famózne Collegium Musicum hlási svoj comeback a v rámci svojho turné prídu aj do Ružomberka. Virtuózne inštrumentálne kvarteto sa predstaví takmer v originálnej zostave. Gitarové umenie predvedie skvostný František Griglák. Basgitary sa chopí všestranný Fedor Frešo a ako krotiteľ organu sa predstaví majster improvizácie a inakosti, fenomenálny Marian Varga. Na bicích ich bude sprevádzať bubenická elita dnešných čias Martin Valihora. 23. marca vo Veľkej dvorane zahrá kapela, z ktorej cítiť vzrušujúcu slobodu. Nenechajte si újsť Collegium Musicum v Ružomberku.